slávime slávnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Keby som sa vás opýtal, že či máte srdce, tak by ste sa asi pousmiali a veď jasné, že máme, veď keby sme nemali, tak by sme tu nesedeli. Ale dobre vieme, že tým srdcom nieraz označujeme a vyjadrujeme nielen ten sval, ktorý pumpuje tú krv do nášho tela, ale práve tým srdcom označujeme niekedy aj rôzne vlastnosti človeka, akým človek je, a označujeme tým aj charakter človeka. A tak preca pýtam sa, či máme srdce v tom slova zmysle duchovnom. Aký je náš charakter? Ako sa vieme postaviť k rôznym životným situáciám? Či nevieme nieraz využiť, zneužiť druhých len na nejaké vlastné dobro? A keď ho už dosiahneme, tak potom nás už ten človek nezaujíma. Charakterný človek je ten, ktorý v živote vie mnohé veci prijať, spracovať a vie mnohé veci v svojom živote aj tak obetovať. Že nežije len pre samého seba, ale vidí aj tých druhých, ktorých má okolo seba. Takže naozaj tá absencia lásky v pravom slova zmysle je nieraz na mieste možno aj v našich životoch, vo vzťahoch. Či už deti k rodičom, rodičia k deťom, doma pod strechou, dospelí, ktorí žijú a tak ďalej. Jednoducho je potrebné, aby sme tú absenciu lásky, to, čo nám chýba, častokrát, keď sme zranení z toho, čo nám druhí spôsobili, keď obrátili veci možno naopak, ako sme dúfali, lebo sme im dôverili a obrátili to proti nám a cítime sa taký malý, sklamaný a nás to tak veľmi bolí, tak treba niekde načerpať skutočnú lásku. Nie lásku, ktorá dnes je tak a zajtra hej už niet. Dnes máme teda slávnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho a teda je to výzva, aby sme skutočnú lásku, lásku, ktorá je bez hraníc, práve čerpali od nášho Pána Ježiša Krista. Aby sme tie svoje slabosti, tie svoje šrámy, tie svoje bolesti, trápenia, sklamania, všetky kadejaké veci, ktoré nás tak trápia, s ktorými sa boríme, aby sme zaplnili láskou z Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Najsvätejšie srdce Ježišovo, ktoré horí láskou k nám. Nech sa nestanú stredobodom nášho záujmu, teda nášho života, nejaké také veci, ktoré sú len pominuteľné. Treba nám ich k životu, to je jasné, ale nech sa nestanú tým, prečo vo svojom živote žijeme. Nech sú len takým prídavkom, takým niečím parciálnym, ktoré nám napomáha k tomu, aby sme budovali to dobro Božie kráľovstvo tu na zemi. A čo je budovať Božie kráľovstvo? To je aj to, že mať rád druhých. Vedieť im pomôcť. Byť naozaj človek, ktorý sa snaží mať otvorené oči na tých druhých, ktorých má okolo seba. Kde sa my stretávame s Ježišovou láskou? No práve aj tu, na tomto mieste, na to sme sem prišli. Stretávame sa s ňou, či už v tom Božom slove, ale aj v Eucharistii, ktorú prijímame. A náš život môže byť aký? Náš život môže byť taký, že síce tu chodíme, ale potom to žijeme nejako si po svojom v živote, čo môže potom mnohých odradiť od Boha, a to nie je správne. Alebo môžeme naozaj aj vonku žiť to, čo sa modlíme tu v kostole. Nie vždy je to jednoduché, ale je to výzva, ktorá s Božou pomocou je možná. Pred svätou omšou sme sa aj modlili litánie k Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu, tak nech práve aj toto je nám skutočnou posilou, aby sme zvládali ten život s Božou pomocou
a čerpali nie z pominuteľnej lásky, ale z lásky tej najvyššej, a to je najsvätejšie srdce Ježišovo. Amen.